Poď sem. Poď sem, poď sem. Poď sem. Sem. Poď sem. Ruky, sem poď, sem poď. Chcem vidieť všetky veci, poď sem, poď tu. Tu poď. Občiansky alebo niečo? Áno. Kľudne, ja vám dám teraz občiansky. Nie, že by nechcel žiadny. Doklad, páne, preložte. Počkajte, ja nevidím trošku. Tu ho vidím stadiaľ, páne. Toto je doklad? Ešte raz od začiatku, čo sa stalo? My sme len to oddychovali a len tak za nami došli a začali sa áno, a začali sa, akože spočiatku to bolo v pohode, že čaute, že jak sa máte, že z akej ste školy. To budete konkrétne. Udreskami ma potom Vás treskol ktorý? Kto vás treskol? tento vás samo, treskol? áno. A áno, neustále do mňa. Dobre, že za fackou. účelom, aby ste mu dali peniaze, čo? Ostatní sa neustále okolo mňa. Neustále chodili okolo a sa snažili nejak fackať. Dobre, aj oni fackali? Áno.